Takže čaute ľudia, vítajte u môjho prvého videa. To video bude zo Skybooku, ale potom by som začal aj klasický Minecraft. Tak. Takže samozrejme som to stvoril. Až mi padol taký sopel, lebo sa mi to stalo asi 5 krát, že mi žiadny nepadol. A to už nahrávam asi po 3 krát, lebo tam 3 krát, keď to všetky 3 sa mi neuložili, no tak úplne, že toto už bude. Mám tu veľký nahlas. Čo? Potom mi napíšte do komentárov, že či by ste to chceli hlasnejšie, alebo ako vy chcete. Pardon. Budem natáčať aj s kámošmi. Ja som sa zľakol, že mi spadne dole. Rozprávame aj nejakú súťaž, že natáčame na nejakom serveri. Tak. Popätko si jeden kraftiť zbytočne. Prepáčte, že veľa nebudem o toho kecať, ale ja som zvyknutý. Viete, ako to chodí. Tak. Potom by som mal aj mohol spraviť, že by som toto sebou, keď to bude dokončené na mapu a by som môžete odkúkať, že čo ako. Tam nič nesľubujem. Ešte ešte zväčším ostrov, takže budem off screen a ukončím to. Nebude to veľké extra doba, ale vyhodili o tom ostrovu tam. Neviem, že či to vidíte. Takže si zväčším ostrov, spravím kameru krútne, že? Nebude to veľké extra dlhé. Napíšte mi vy, ako chcete to dlhé. Ježiši Kriste. Bože. To dostarczymy się z kaligrafii. To nie wiem, że kiedy wydam drugi dzieł. Kiedy to widzę, bo macie sobie wcześniej.
Дуже много можна се вправи до палки частичку. Або справя стрих, а погрея само потом. Že som tu späť, natešil som si vybrať toho. Pardon, že ideme tam a dvojka to bude. Čo tam je. Takže mi tu budete rovno dostali. Možno ešte som vám zabudol povedať, či pak používam, dávam ho do popisu download. Neviem, ako sa to vyslovuje. Sorry. Či, jedna, no. Už mám kúsok. Tak, no, takže tu to už ukončím. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Ak sa vám páčilo veľmi, tak vy môžete aj zdieľať a vidíme sa v pondelí, takže čau čau.